Ako si skontrolujem pacientov vykázaných za dnešný deň? Sú dva spôsoby. Prvý spôsob, kliknem na poisťovne, hore výkaz na poisťovňu, zaznačím si lekára, ktorého chcem mať v tom výkaze, vypnem si faktúru, tu teraz nepotrebujeme v rámci reportu. Máme január 2026, kliknem dole exportovať. Toto je prvý spôsob. Mám vykázaných pacientov za dnešný deň, alebo treba celý týždeň, mesiac, ale keď potrebujem, tak ja si pozerám posledný deň. Druhý spôsob, idem na štatistiky, v štatistikách poisťovne, vykázaná, nevykázaná starostlivosť, zvolím si dnešný dátum, vyberiem si lekára, vyhľadám a mám druhý spôsob, ako si viem kontrolovať vykázanú činnosť za dnešný deň.